Ahoj, čau! Vítame vás na ťahanovskom bike parku zvanom Sahara, kde si to dnes v najnovšom diele Black Bike Race medzi sebou kolegovia a zamestnanci rozdáme. Vzhľadom na to, že čo som videl, aké majú bicykle ostatní, si dovolím tvrdiť, že dnes to u mňa vyzerá na veľmi dobré umiestnenie. Pretože dovolte mi, vážení televízni diváci, predstaviť vám tento Target One. Target One je skvelá firma, ktorá pred 32 rokmi vyrábala neskutočné bicykle. A tento tu je jeden z top produktov, alebo teda z top modelov tejto firmy. Pred 32 rokmi si predstavte, že toto bol S-Works. Zdravím všetkých košických bikerov a sledovateľov nášho YouTube channelu. Dovoľte mi, aby som vám v krátkosti predstavil môj bicykel. Jeho názov, ako môžete vidieť, už to nevidno, je Apache. Jedná sa o elektrobicykel, ktorému som musel žiaľ vybrať batériu, nakoľko váha samotného bicykla je niečo okolo ľahkých 25 kg, s batériou niečo cez 30 a uvidíme, ako to dnes dopadne. Tak, zdravíčko, moje meno je Erik, jazdím na celopére a je to Alpa a umiestnenie bude super. Ahoj, čau. Ja som tu ako posledný jazdec, moje meno je Tomáš a prišiel som na mamkinom požičanom Allfran Folding bajku, ktorý verím, že v žiadnej zatačke sa sám nezloží. A chcel by som podotknúť, že má prehadzovačku, má brzdy, má kolesa a pedále, takže dneska to bude veľmi dobrý race. Vzhľadom na to, že toto je náš bike park a nie je tu príliš miesta na predbehovanie, tak sme sa rozhodli, že to dáme všetko na čas. Toto je štart a zároveň aj cieľ a ten, kto pôjde prvý, sa rozhodne nasledovne, a to tak, že tu si urobíme takú malú čiarku a iba sa dole spustíme kopčekom a ten, kto ide najďalej, pôjde posledný a tak ďalej a tak ďalej. Poď, a do prasa! Poď, pridaj! Ideš, Radko? Obišiel blato? To je cesta! Kámo, dneska to vidím veľmi na dobré umiestnenie, veľmi dobré umiestnenie to bude dnes. Čiže Radko ide posledný. Hej! To mi vieš, čo ma znervozuje, že ešte ani raz som si nešiel prejsť tú trať a tam ten drop to bude... Oj bože! 3, 2, 1, teraz! Starajmy! Nebrzdíme! Dôležitá je príprava. Kde šiel? Ale však to tu ja mám ísť, Chrániče musia byť. Poď, bomby! Bomby! To sú pretekárske topánky. Reebok, hej, SPD Reebok. Nemám bajde. Normálne mám zase stres. Chcem vyhrať, nie? Poď! Bomby!
Kľúku nemáš! To je ono. To je ono. Môžeš ísť. Poď. Čas beží. To veľmi nedrží. Hej, budem si asi musieť požičať nový bike. To mi požiča bike. No jasné, aby mi kľúky odpadli. Dostal som šancu na reparát, kľúku som opravil, mala by vydržať. Tak pevne verím, že dnes to bude na víťazstvo. Musíš potrebujem držať. tú bedňu súrne potrebujem bedňu. Musíš držať nohy pri sebe. Poď! Ideš! Dobre. Vieme, že s retro strojmi sa toto môže diať. Počkaj, má matku. Jakú matku? Kľúky. To tam našrubuje. Ero Golu, 12. Máš? Vzhľadom na to, že mi druhýkrát opadla kľúka a sme ju opravili, ale v servise opravujeme inak samozrejme. Už tretíkrát pôjdem do tej mláky, čiže keď niekto hovorí, že nikdy nestup druhýkrát do tej istej rieky, tak mi odporúčte, rád sa s ním porozprávam o tom. Tak poďme na to. Poď! Radková obľúbená mláka. Kľúka drží? Drží. No, prvé kolo, časy. Máme. Ideme na to. Dobre, tak povieme asi Ríšov. Kto má Ríšov čas? Asi predpokladám teda, že bude. Ja mám Ríšov čas. Aha. On tu mal taký menší pád a jeho čas je nakoniec 1 minúta, 13 sekúnd a 89. Veľmi dobrý čas, veľmi dobrý čas. Parádny. Dobre, tak ja poviem teraz tvoj čas. Môj čas, dobre. Dobre, ty to máš za minútu a 94 stotiek. Dobre. Dobre. Dobre, tak teraz Pecka. povedzte Erikov. Tak čas môjho brata je 1.05. Dobre. 21. 1.05, čiže ja musím byť medzi minútou a 1.05. No a nášho šéfa na tretí šéfa, no. pokus, bohužiaľ, 1.09. Čiže na záver, na naše play-off, sme si zvolili systém KO a nasadenie berieme podľa našich časov. Čiže prvý nasadený s najlepším časom, čo som bol ja, pôjde proti poslednému, to bol Rišo. A potom pôjde druhý proti tretiemu, to bol Erik a Radko. Kto z týchto dvojíc vyhrá, pôjde potom v finále. Na túto poslednú časť sme si pozmenili trať a spravili sme si z toho v podstate duálku. Čiže môžeme sa pretekať a neriešime čas. Neviem, či som zabudol spomenúť, ale určite do pozornosti treba dať to, že tento bicykel je asi pôvodom z Anglicka. Nemá síce volant opačne, ale jeho brzdy sú opačne. Čiže tu nám mám zadnú a tu nám mám prednú. Čiže toľko v krátkosti. 3, 2, 1, poď! Pripravený? Ja by som chcel vedieť, že jak sa vlastne správne brzdí, vieš, lebo na prst to je akože dosť... Čo? Tu na? 3 prstami na týchto. To je vlastne trojprevodník s 3 na 3 prsty brzda, hej? 3, 2, 1, štart! Ale
wake up with a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. Radková servisná stanica. No, OK. Radko si dá ďalší reparát. Technické problémy nás nezastavia. 3, 2, 1, poď! I wake up with a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. Ohoho! Reťaz! Ale kde máme reťaz? To už asi nezrepasujeme. Všetko ponastavuj. Nechceš, aby mal Ja si musím rajdy nastaviť. Raz, dva, tri. Je to moje. Ľavá lajna je Eriková. No. 3, 2, 1, poď! Poď, Jero. Poď, teraz. Poď, Jero, poď, prosím. Tak, víťazovi blahoželáme. Díky. Bicykle máme pripravené už na cestu domov. Áno. Paráda. Tak, mňa dnes môj S-Works sklamal, aj keď stavkové kancelárie dávali najväčšiu šancu mne, aby som vyhral, tak dúfam, že v najbližšom Black Bike Race to už dopadne do mňa dobre, aspoň, že sa dostanem na bedňu, nemusím zvíťaziť, ale stačí, že budem aspoň tretí alebo druhý. No, Zo technické problémy sprevádzali každého, veď nie každý má nastaviteľného čopra. Takže Jazdy. A čo sa týka môjho Apachu, ten ma síce nezradil nejako po technickej stránke, ale myslím, že zavažila tá jeho váha, ako som spomínal. No a víťaz, ten nemal žiadny problém. proste fullko, hej. To pero. Fullko, Alfa. to pero. Alfa, to Alfa. je Alfa. bicykly. Ešte raz, aby ste nezabudli, alebo teda aby ste nezmeškali ďalší Black Bike Race, dajte follow, like, my budeme radi a ešte raz víťazovi blahoželáme a vy, keď chcete a máte chuť si zasúťažiť, poďte s nami, nech uvidíte, že to nie je také jednoduché, tak ako niektorí z vás píšete, tak na budúce. Pekný deň. Čaute! Čaute. Majte sa. Je to blázen. Poplaťte ma, prosím. Poloha ľubovoľná.